Lebo veľa z nás má zážitok Boha, ale potom, keď prídu skúšky, potom sa ukáže, že či ten zážitok Boha je naozaj pravý zážitok. Či ten náš charakter bol zmenený. Bola taká situácia, keď učeníci boli s pánom Ježišom na odlahlom mieste a pán Ježiš rozmnožil 5 chlebov a 2 ryby, že 5000 ľudí. Potom poslal svojich učeníkov, a nech sa preplavia na druhú stranu jazera. A skúsme si predstaviť, že asi o čom sa oni rozprávali. Chalani, to bol zážitok, čo? Som nazbieral za plný kôš zvýškov. A ostatní tiež nazbierali, lebo 12 ich nazbierali. Tizenky. Áno, aj ešte aj chutné to bolo. No ale to, že tých 5 chlebov pre 5000 ľudí, teraz už moju vieru nič nemôže narušiť. A jak sa plavili po tom jazere, prišla búrka. Dostali sa do takého stavu, že sa báli. A v tom strachu už vôbec nevedeli, čomu majú veriť, že keď aj uvideli pána Ježiša, tak kričali, že obľúda. A on povedal, že nebojte sa, ja som. Peter potom sa rozhodol, že chcel byť za ním po tej vode. Keď videl tie vlny, tak začal sa topiť. Zakričal na pána Ježiša, že topím sa, a pán Ježiš ho vytiahol. My viacerí sme určite prešli takými situáciami, kedy sme chceli ísť po tej vode a začali sme sa topiť. A v mojom prípade to nebolo tak, že som zakričal a pán Ježiš ma hneď vytiahol. Ja chodievam plávať a keď fúka silný vietor, tak sú aj veľké vlny. Vtedy, keď plávam, tak zvyknem si dať taký plavecký šnorchel, čo ide tak stredom hlavy. A keď ste v tých vlnách, viete, kde je najväčší pokoj? Vtedy, keď hlavu ponoríte pod vodu. Tam zrazu už necítite tie vlny až tak, tam ticho. Vlastne vám ostáva to, že dýchate cez ten šnorchel. Týmto šnorchlom sa pre mňa v týchto skúškach stalo Božie slovo. Keď som nevedel vôbec, že kam mám ísť, čomu mám veriť, tak som sa vlastne napojil na Božie slovo. A ako som mal tú hlavu pod vodou, zrazu som vedel dýchať. A viete, čo je zaujímavé, že vy ste komplet mokrí, ale práve ústa máte suché. A je to práve preto, že dýchate cez ústa. Vlastne ste v tom pokoji, kde viete chváliť pána, napriek tomu, že hlavu máte pod vlnami. A potom vlastne tento pokoj a to Božie slovo, ktoré nasávate, vieme dávať ďalej zrazu. Ja som mal včera stretnutie s klientami a ja nezvyknem mávať teda stretnutie s klientami. Ale keď sme sa začali rozprávať, tak som im začal rozprávať aj o svojej viere. A už chcú prísť do Komárna, písali mi dnes. Ale ja som im nerozprával o tom, že aké mám starosti. Som im rozprával o tom, akého mám pána Ježiša. Že nebojte sa niekedy, aj keď máte hlavu pod vodou, tak napojte sa na to dýchanie, ktoré je z Božej... Még ha fejetek a víz alatt is van, akkor csatlakozzatok ebbe a Isten igéje, vagy ehhez a pipához, amivel tudtok lélegezni. Tak, kde je Božie slovo, tak vás tom veľmi pozbudzujem. Ebben buzdítalak. A ďakujem, že ste ma vypočuli. Köszönöm, meghallgatotok.